Ján Jackuliak. Jeho prvé skúsenosti s varením siahajú do, ako rád hovorí, skorej Jackuliakovej renesancie v krásnom mestečku Lučenec, kde bol vždy tajným ochutnávačom dobrôt svojej mamy. Začínal cestovinami s kečupom, tatarkou, s gastronomickým názvom Hlad. Herec, muzikálový herec, režisér a producent sa teší veľkej popularite vďaka úspešnému televíznemu seriálu, čo ocenili aj diváci, keď si ho v ankete OTO zvolili za herecký objav roka. Aktuálne žije vlastným projektom Soaré, venovanom starej Bratislave. Je hrdý na účinkovanie v českom seriáli Vypráviej, ktorý získal hlavnú cenu v Cannes. Voľný čas venuje športu, hudbe, láske a vetru so slnkom. A prichádzajú Júlia Ružička-Horvátová a Ján Jackuliak. Pekne vítam. Pekne vítam. Tak, ako je to u vás s varením, Júlia? Tak ja varím, lebo musím, lebo mám rodinu a dieťa a môj muž varí, lebo ho to baví. Aha, takže vy naozaj musíte. No, tak, Ale dnes nemusíte, ale chcete. Tak budem sa snažiť. Ale to je príjemné, keď máte muža, ktorý varí, nie? Áno, áno, veľmi. A u vás je to ako, Janko, teda? Vy ako muž? Ja to mám tak, že ja milujem varenie, vážne, a je to jeden druh relaxácie pre mňa, cvičenie a varenie. Cvičenie a varenie? No to je na tie zemiaky, keď škrabem. To je zo zemiakov, to cítim, to je zo zemiakov. Super, veľmi sa na vás teším a dovoľte, aby som ešte privítala aj študentov hotelovej školy Ľudovita Wintera v Piešťanoch. Vítajte medzi nami. Ja som si pripravil vlastne také rakúsko-uhorské jedlo, volá sa to prešporská fašírka s parmazánovou miskou a k tomu zemiaky. A ideme na to, trošku Poďme to pomelieme. na to, čo tomu potrebujeme. Aké mäso? Bravčové aj hovädzie na fašírku. Najprv to pomelieme, to už niečo máme prichystané. Ideme na to. Ježiš, to je pocit. Áno, toto rád robíte? Áno, veľmi rád. Keď je dobrý stroj, tak to ide, však? Samozrejme. A Ale krásne to ide. No a čo k tomu ešte všetko potrebujete, mi Tak, povedzte? vajíčko, Okrem mäsa? mlieko, rožok. Preto je to vlastne prešporská fašírka, pretože do toho ide rožok. Inak sa dáva do fašírky zemiaky. Zemiaky, ako to, aby to sa zhustlo. A do tohto sa dáva rožok namočený v mlieku. Ja dávam do fašírky žemu. No tak tým robíte prešporskú. Však jasné, však ja som monarchistka. Samozrejme, modrá krv. Pochopiteľne. Takže k tomu sú ešte majoránka, červená paprika, čierne kolenie. Vidím tu teda cesnakom, neúrekom. Áno, to je fantastická vec, cesnak. To je Zdravé. úžasná, ale to všetko ide do toho mäsa? Uvidíme. Jaj? Podľa pocitu. Nechám podľa sa prekvapiť. Podľa tréningu Keď už je tu pocitu. toho toľko, tak teda dajme, nie? Jasné. No dobre, Janko, tak pracujte, ja idem zatiaľ za Júliou. Čo sa tu chystá, Júlia? Povedzte mi. Tu sa momentálne chystá taký pečeňový koláčik. Je to pečeňová pašteta, ale tým, že sa to pečie, tak je to taký koláčik. Je to hydinová pečienka? Áno, kuracia. Kuracia. Áno. Je tam už momentálne 4 vajíčka sú vnútri. Áno. A toto je husacia masť. Aha, a toto idete teraz mixovať? To sa celé iba zmixuje, dajú sa tam ešte ďalšie ingrediencie, majoránka, čierne korenie, sol a ešte smotana na šľahanie. Všetko sa to zmixuje, vyleje sa to do formy a dá sa to piecť. Výborne. A ešte tu vidím čampiňóny. Toto už je druhá vec, to bude druhá také vec. mäsko, kuracie s omáčkou, ktorá bude smotanovo-sírová a budú v nej šampióny, čierne olivy, čo tam ešte máme, cibuľku a hlavne čili. Dobre, a tu vidím aj nejaký syr? Áno. Aj ten tam pôjde, hej? Áno. Dobre, takže nech sa páči, robte to, čo máte teraz. Ďakujem. Idete to teraz vymixovať, Áno, áno? trošku si ešte nechám na vymastenie tých formičiek. Áno, a budete robiť v takýchto srdcových. Áno. Ukážeme to divákom. Do takýchto srdiečok to budeme dávať. Oni sa tak dajú. To proste... Je to trošku romantické. To by sa hodilo aj na Valentína však, takýto recept, čokoľvek, ale v takejto peknej formičke. Pridáme ešte dobrotu, okrem soli. Áno. Otvoríme si ju. A jak sa hovorí, přiměřeně. Malo by to byť tak asi, neviem, 1 čajová lyžička. A ono, keď sa to tu tak vymixuje, tak to tak zhustne, áno? Bude to také tuhšie? No, nie je to úplne taká Pri pečení sa áno, stúhne, lebo sú tam tie vajíčka. Robí to veľmi podobný efekt, ako keď sa robí babovka. Áno. Či tam mám všetko teraz. No, pozrieme. sol ste Čierne dali. korenie som nedala. Čierne korenie. Máme. Ako to je sa takto. toto? Tak. Len to Ale prejnite. heniu.
To je dobrý spolupracovník. Tak. Áno. A teraz to len otočte a už to prestane. Idem to vymixovať a pripravím si tie formičky, vymaskím si ich a dám to na plech. Dobre, takže mixujte, idem za Jankou. Janko, ako sme ďaleko? Ja si myslím, že už postupujem veľmi rýchlym tempom. Prišlo na tie cesnaky však. Áno, je tam. Všetok? Áno, všetok dá. Dobre, tak je tam mäso, sú tam vajíčka. Áno, koľko vajíčka si tam cesnak, asi? dve vajíčka som tam Dve dal. vajíčka. Áno, cesnak. Ešte budem musieť tu nazbierať u vás v kuchyni petrželku. Áno, to jej máme, nech Áno, sa to páči, budem môžem potrebovať vám aj riadne. Potom to odtrhnúť. rozmixujem, samozrejme, do toho ešte pôjde korenie. Takže teraz si tam dám majoránku. Dve lyžičky takéto pekne čajové. Toho petržlenu asi tak dostatok však, aby ho bolo vidno. Áno, pretože aj estetická vec tej fašírky vlastne je, že je vidieť ten petržel. Jasné. Ono to potom aj inak chutí. A aj krásnu farbu to urobí. Áno. Dobre, tak ja ešte natrhám trošku viac toho petržlenu. Musíme do toho trošku aj tak zatancovať. A nech sa páči. Nech to má vzduch. A máme aj nejaký rytmus do toho dať. Nejaký beatbox. Máme tu mladých ľudí, mohli by Vie niečo niekto zarepovať. beatbox? Nie, ani nebude. Červená paprika. Sol ste už dali? Ešte nie. Viete, čo toto ja mám problém. Pozor, To je, opatrne. musím- Akože presolíte to niekedy, alebo málo dáte sol? Málo radšej, nech si No. každý dosolí. Každý lepšie, ale mäso už sa ťažko dá nejak To je dosoliť. pravda, ale zatiaľ sa mi to podarilo. A no tak potom čo? Tak kde je chyba? Tak ten tu je tá soľ teraz. Dobre, soličku, takže dáme takto. Áno. A vidím, že teda varíte v rukaviciach. Ste tak zvyknutí, alebo to idete miešať? Miešať rukavice rukou a nech mám ten pocit, nech sa to prepojí mojou energiou. Tak miešať. Ešte tu máte ten petržlen, Ďakujem pekne, to ktorý si potom si áno. nasekáte, áno. Tak idem k Julii. Aha, takto formičky pekne. No ja to aj takto- ich ešte múkou posypete? Áno. Ešte aj múkou. A máte ju tu Jasné, pripravenú? áno, tuto. Či tam je. Pavlíku, tak ak máš chuť, tak prídi sa medzi nás pozrieť. Čo to tu robíme? Chuť mám hlad. Už máš hlad, že? Tu je tá múka, ja vám pomôžem. Áno. Pozoruju tady, to je sekaná, jak má být. Zdravý, majster, dal by som vám ruku, ale dám vám lokeť. Já jsem, no to je ono. Právě. To je ono, toto je pre ňoho, toto je jeho. Já vždycky říkám, usekané by to mělo být tak s těma rohlíkama tak 1:1, pak je správná ta Áno, sekaná. áno. Pěkně lehká taková, jo. Nadýchaná, hej? Nadýchaná. Ale je to také jedlo, že keď sa najdete v nedeľu o 12:00, tak vám stačí potom tak v útorok jesť. No ale oni ty karbenátky, nebo co to bude, Áno. vydrží až do úterka, krásně. Áno, Pak jsou studený s žalúdku. okurkem, to taky. V žalúdku, pretože to sa zje To je hneď. strašne Ale oni aj v syté. tým bledničce vydrží nádherně. Áno. Ale k tomu ja robím ešte také tie parmezánové misky. A do toho sa dá zemiaková kaša. Aha. Vlastne urobí sa parmezánová miska a do toho sa dá zemiaková kaša. A dá sa Vlastne to je- zapiec? Nie. Nie, to sa urobí ako keby Parmazán palačinka. do Áno, já vám potom rád pomůžu. Já si donesu zástěru a hned jsou tady. výborne, Aby ste ďakujem. ladili farebne možno. Áno. Kamilka, ja vás Áno. poprosím, viete čo, mám trošku také tie Čo ja rukavice, môžem robiť? čierne korenie by som sem Nech sa vám poprosil. páči. Aj to ľúbi, takáto sekaná, ľúbi čierne korenie. Ľúbi. A ešte má vácej ľúbi, vácej. Ľúbi, Dobre, ľúbi. už to ľúbila. Dobre. A ideme na to. Áno, pomiešať to všetko. No fešák. Teď jsme jak bráši. Dobre, a teraz mu povedzte, Janko, čo má robiť. Tak poprosím, teraz rozohrajeme to. Tady je ten parmezán? Áno. A rozohriať ktorú, pán Bicu? Túto, áno. Tady Či tuto je. túto? Túto spodnú. Uvažujem, aké veľké tie misky, ale asi také menšie urobíme, také stredné palacinky, aby to bolo prepojené. Ono se to trošičku jako Áno, ale ono to je dobre, keď je to potom tak prosta trošku širšia, lebo sa potom láme. Toto je tiež fantastický pocit inak. No to krásne vonia, úžasne. Dobre, tak počkajte, vy tu potichučku pracujete. A vy to už dávate teda do rúry, áno? Na tých 190 až 200 Na a 40 takých minút. 40 minút. Dobre, a zatiaľ môžete robiť čo? Áno, idem si pripraviť to kuracie mäsko. Vy, Julia, pôsobíte aj niekde v divadle, lebo poznáme vás zo seriálu, ale pôsobíte aj v divadle Ja niekde? som na voľnej nohe, Vy ste ale na voľnej nohe, áno, pôsobím aj v divadle. Mala som pred 2 týždňami premiéru. A kde? V ktorom? Komédiu. Premiéru sme mali v Dome kultúry Nové mesto a réžia aj autor, aj režisér Karol Vosadko. Aha. A volá sa to, že jeden za všetkých, všetci do neba. Je to nejaká komédia? Áno. Snažíme sa pobaviť ľudí. Tak, ale určite sa darí, hej? Smiali sa.
A hovorili ste, že teda máte dcéru, ako veľkú dcéru Áno, máte? 4,5 ročnú. No tak tej musíte variť však. No, tej musím, no. No ale keď hovoríte, že máte aj šikovného muža, tak To keď hej. môžete, tak vám navarí on. No, hej, ono je to vás tak, že zastúpi? ono je to cez týždeň varím ja, aby sa všetci najedli a cez víkend, keď je čas, tak vtedy varí Jakub. A niečo si aj povymýšľa. A niečo dcera nie má je také chuťky, že Chuťky. toto ľúbim, toto Áno, neľúbim. ako každé dieťa. Áno? Máme kuracie s rýžou. To je obľúbené, áno. Bolonské špagety. Aha. Ale snažíme sa tak postupne ju učiť aj takým tým omáčkovým veciam. A celkom nám to ide. Našťastie má rada aj zeleninu. Tak, výborné. Celkom, takže. A toto mäsko, najprv opražíte cibulku? Na cibulke potom pridám mäsko, chvíľku to nechám z jednej z druhej strany, aby chytilo farbu. Dobre, tak je to trošku predhriaté, iba na nízku teplotu. Dobre. Potom tam už môžete hodiť tú cibulu. Dobre. Jeden skontrolovať chlapov, lebo Skontrolujte. viete, ich to kontrolovať treba. No čo vy tu stvárate? No my to tady pečeme, No, to je. Pečeme. Teda, Ja toto ešte premasírujem. áno, Nech to. aha, Dali sme tam ešte sol, trochu viacej čierneho korenia. áno. Mám taký trošku problém v kuchyni chlapský, že robím neporiadok. A to väčšina Proto chlapov. ještě vypadá dobře. Dobre, tak ďakujem. To väčšina, takže to je v pohode. Aha, toto taká, placka sa taká urobila. To je pekná. Toto vás naučila priateľka? Áno. No šikovná. Šikovná. Tak, je to Pekne, dobré. ej, to je krásne. Áno. Aha. Aha, vy to potom už dáte do toho. Teraz Do toho som sa to to pochopila. Áno. No super. A toto prečo zvlášť, tú cibulu? Túto? Čo prečo zvlášť? No lebo tu je cibula, aj tam je cibula. Áno, ale toto je do ryži. Ja som No tak to sa zvyknutá, že pýtam. vždy, Aha, vždy do ryži dobre. dávam trošku cibule kvôli chuti. To Môžem nevadí, ešte? to sa ešte Áno. môžete to dať, ale to už je to do ryže, myslím si, že to už Hej, hej, stačí. Takže môžeme to úplne vypnúť. Dobre. Áno. Táto cibulka sa ešte robí. Tak a já si dovolím to tam klidně hodit, ne? Dobre, No super, ďakujem. áno, Pavlíku, ja ti otvorím. Ale dáš to asi dolu? Zmestí sa to? Akurát. Jo. Dobre, super. Dobrý. Super. Tak, cibulka. Aha, teraz ešte tam nalejete čo, vodu do tej ryže? Áno. Najprv ju A zakriem. osolíte, áno. Osolím. Pozor, lebo táto cibula Už je, tak dáme Bude. do nej mäsko. Takto ručkou. Áno, ja vám to trošku budem miešať. Ďakujem vám. Nevaríte to dlho, pretože aby to kuracie mäsko nevyschlo. Nie, určite iba rýchlo, tak z jednej, z druhej Z strany. jednej a z druhej strany. Takže, dobre, už vás tu pri tomto necháme. Dobre. Tak je tam dám trošku daj, ty daj. dobré masky. Tam ste už dali do tej ryže? Olej tam už je, hej? Áno, tam už je. On nič nevyhodí, on všetko, to je správne. Dobre, toto už nechám teda Dobre, na vás. dobre, ďakujem. Áno, Pekne dali sme to do formy, pekne maslom vytrieme strúhánku Áno. a naložíme to do toho, trošku do toho ešte pustíme vzduch týmto. No Janko, aj vy, však vy ste tiež seriálový herec, aj Jaj. seriálový teda, samozrejme. Áno. A čo, divadlo? Divadlo áno, Áno. hrám, skúšam, hrám aj v muzikáloch, hrám v činohru. No tak super, neprídete si na svoje, dá sa povedať. Áno, tak. No a čo také najnovšie ste, v čom ste účinkovali? Tak teraz mal obrovskú premiéru Slovensku, fantastickú, roková opera Jesus Christ Superstar. Pod režinou taktovkou Janka Ďurovčíka, no. áno, a je to najlepšia svetová roková opera a doporučujem vidieť, lebo je to so živou kapelou, chlapci z AMT Smile to tam brúsia No fantasticky. tak úžasné, tak držíme palce, aby to Ďakujem. malo divákov, aby sa to páčilo, ale tá muzika sama o sebe však Je tak... famózna. Andrew Lloyd Webber a Tim Rice, to je No veď práve. nadčasové. A verím, že ste to všetko veľmi pekne a dobre zvládli. Takže, Snažili sme super. sa. Takže teraz to môže ísť do rúry Tak, už? dáme to na 200 stupňov na hodinu. Je to už nastavené. Hodinka. Takto si to dajte, aby to bolo tak. Aha, ďakujem pekne. hej. Tak to- Super. Dobre, tak tu sme v podstate hotoví, čakáme. kým Ešte sa- zemiakovú kašu. Ešte zemiakovú kašu. Zemiaky už máte uvarené. Zemiaky sú uvarené, do toho dáme len mlieko, maslo a rozpučíme. Áno. Soľ a potom to naplníme do týchto košičkov. Aha, takže tam do tých košičkov ide len toto pyré, hej? Áno. Aha. A
Podľa chuti si môžete potom dať na to feferónku, alebo uhorku, alebo A dá sa čokoľvek to jesť niečo. tak, že to budem odlamovať, hej? Si Áno, tak sa to presne je. Tak. Dobre, Janko, tak robte. Julia, tak toto už bude, hádam. Však? A teraz som pridám za chvíľku šampióny. Áno. Takto Viete čo, dookola. pridajte, poradím vám, lebo to ešte musí byť rúžové a mekučké. A to sa ešte urobí s tými šampiónmi. Že teraz, dobre. No, ako myslíte teda, ale aby to nevyschlo. Dobre. Tak Ale ešte ste to nesolili, nekorenili? Už som meso Mhm, predtým solila, korenila. Áno. Prečo to dávate takto z kraja? Nech sa to tam samo tak najprv trošku Aha, na tom oleji dobre, a potom to však až je zmiešam. zaujímavé. Mhm. Čierne olivy pridáme. Trošku nechám ich Áno. stiec z tej šťavy. Tak, a toto všetko? Áno, všetko tam môže Dobre. ísť. Čo tam ďalej idete A dať? pridáme teraz smotanu a syr. A potom to už len povaríme všetko spolu, trošku to zredukujeme, aby to zhustlo. A nakoniec pridáme čili. Aha, Až to je ten tavený syr. Áno, no? áno. Toto teraz všetko pomiešate, Áno. prevaríte, necháte trošku zredukovať Áno. a dáte čili. Výborne, idem za Jankom. Pracujte. Janko, makáte? Makáme. Tak chápem teraz tie zemiaky, áno, na to cvičenie. To je ono. Pirečko, ono. robíme pirečko. Tak, pirečko, hej. Tak, ešte toto je poriadne. Aha, a toto pirečko pôjde teraz. Pôjde do tohto sem. Áno. Toto dáme zvlášť, toto je taký najkrajší, tam sa bude teraz robiť. dáme A tuto nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne. Lyžička. Áno. Bože, ja mám hlad. Aj my. No dobré, ale toto nedali sme trošku skoro, že to vychladne, kým bude tá fašírka. Ale nevadí, no dobre. Nie, ja to zjem. V pohode. Nezvohne. Zohria Tak sa to ešte už toto nemôže potom, ešte lebo- zakriem a potom Dobre, naplním ten ostatné ďalší. dáme potom. Máte pravdu. No, Dobre, to som dobre. nevychal. Ale chceli ste nám to ukázať, takže to je v Áno, pohode. chcel som. No a my tu musíme teda počkať chvíľočku, kým sa nám urobí tá fašírka. Dobre, a toto Tuto ešte. čakáme, kým sa nám zredukuje omáčka. Takže o chvíľu, priatelia. Všetci dnešní duelanti získavajú užitočné novinky do kuchyne od spoločnosti Tescoma. Takže, Julka, hotovo? Áno? Áno, No tak áno, teraz prichádza tá chvíľa, keď ideme to koštovať. Takže trošičku nám dajte z toho. Nechceš nejdřív ochutnat tu paštiku? Ochutnáme, Anna, nakrájajú, prosím ťa. Jo. Tu je chlebík. Ukáž? Tam je chlebík. Stačí. Však to nemôžeme všetko. Ale tak. No, vyzerá pekne. S tím chlebem? Ja nechcem s chlebom. Aha, ty Ja máš som tu dietu. dieta. Máš tu dietu. Áno. Ukáž? Čo by si chcel? No, daj aj Jankovi. Poď. Nakroj. A toto? Taká nadýchaná paštika. Výborná. Ukáž to, he? Janko, Ďakujem pekne. veľmi dobré. Mám normálne trému. Už nemusíte mať. Už nie? Tak poďme. No, Janko, No. ako to tu vyzerá? Hodnajte, ale odlomte si. To musíš to pyré tady s tím parmezánem si takhle, takto. aby to křupalo. Počkaj, nejde mi to To je zajímavé. zlomiť. Kde? To mě chutná dobře. Janko, vy si neochutnáte, čo ste si uvarili? Ja už som chutnal. Daj si, poď. Môže byť? Nemáme slovo ako. Super. Áno? Počujete? A Ale ty toto je ochutnaj s týmto. báječná S týmto. záležitosť. Ochutnaj si to s týmto, normálne si to odtrhni. Toto je výborné. No, Teda s tím parmezánem to chutná to pyré úžasně. Co? Janko, umíte to, jak by řekl Pavel. No, Že jo? No.